Už to končí. Aha, tak nič. Škoda. Mne to nikam nedávať, prosím ťa, lebo... Prečo? Ti ešte odšťovná. Keď to nájde. Ktorá? Chceš hrať bravko, keď ideš prvýkrát na loď. Nehrám bravko, ty. Ja ty natáčam. To je úplne insane. Asi tam dopredu poďme, či? Cítim jak na Titaniku, aj keď to When you have to come back here, the ferry is sa zasekne. Keď jej proste trtne a proste sa zasekne. Ja by som akože... Výborne, ja by som akože rada skočila do toho mora. Priznávam sa. Hej, asi tak. To byť vzadu. Tak to? No, jakýž ale ono to je tak proste Bradley Cooper. Nerob! Ide sa do delfinária, takže vám ukážem zo pár záberov, ktoré som natočila a dám ich vám sem. Orientuojasi ne tik dėka, klausa ir lytėjimu, bet ir echolokacija. Delfinai siųsdami aukšto dažnio garsus pagal grįžusį jų aidą nustato daikto dydį, formą ir net atstumą iki jo. Nugaros plaukmuo padeda išlaikyti pusiausvyrą. Priekiniais plaukmenimis jie keičia judėjimo kryptį. Be to šie plaukmenys, kaip ir žmogui, padeda parodyti švelnumą. Svarbi delfinai. Taigi, aš vėjas. Ar jau sakiau? Vardas mano vėjas. O aš savaime suprantama delfinas. Juodosios jūros apvalina. Galėčiau labai ilgai apie save pasakoti. Bet geriau vieną kartą pamatyti, tiesa? Štai žiūrėk, galiu iššokti net į 5 metrų aukštį. O koks esu greitas, jau matei, juk matei, kai pagavau žalią spindulį. 42 kilometrai per valandą. Neblogai, tiesa? Jūsų maratoną įveikčiau dvigubai greičiau, nei greičiausias žmogus žemėje. Tad lenktyniauti net nesiūlau, kojos susipins. Tikrai susipins. Taip visada būna, kai žmogus mėgina lenktyniauti su delfinu. Nuo pat pirmo karto, kai susitikome. Netiki? Klausyk. Pabėgo, o delfiną pamatęs norėjo dar greičiau pabėgti.
štai čia jo kojos ir susipynė. Jakie super! Ja to wam potem pošlę. Hej, pošli mi to. Jejo. Dva Suzanky. Určite. Ja, to je zlodej. Zlodí? To sú, no, zlodej však. Reálne toto bolo celé. No, I wanna show you. Hej, celkom to počuť. Počkaj, idem ja. Justin. Ja, ty šoferuješ. Či kormidluješ. Hej, absolútne neviem, čo to ide. Ale to fakt ide? Hej. Ide to, no. Počkaj, ale to sú len tie obrázky. To sú len obrázky toho. Ja? Netuším. Ja by som tam inak akože kinda skočila. Alebo dole. Víte? Neviem. Reaguje? Počkaj, Alic, urob to ešte raz, prosím. Skús. Treba fotiť? Kaja. Aš Lietuvos Jaj. didžiosios Aha. kunigaikštystės Tie po litovsky. Jonas Karolis Logicky. Chodkevičius savo žemėse Neviem, čo prikaipo toto je doprava dole, to je dom. Okej, no. To, dej na. To si fotky pozrieš, no. Okay. Slej. To neviem, čo to Ja s je. tým ťa zabijem. Ok, tak ma zabij už teraz. Nie, nespravíš to. No, nespravíš to. To, čo tam je. Ale toto je tady. Ja, tak počkaj, pozrieme ja. Môžete ma niekto pri tom osadiť, prosím. Máme si robiť aj selfiečka. Fakt? Áno. Akože po štvorciach. Môžeme sa tam pozrieť. Odfotí ma niekto. Čo pozeráte? Čo tam je? Ok, bolo to tak, ďalšie. Hej, idealica. Nemáš akože... Na postavenie to. Je to Jalická. Tam je reálne točiaca Sahel. Hej, ja hľadám naše. Tu nevidím. Počkaj, to je Líbia. Taliansko, Európa. To je Európa. Do koša iba. Tak ono to je strašne vysoko. Ty si jaká zlatá. Asi nie. Však normálne toto sa cítim, ako sme šli, jak je tá Janka a Marienka, tá rozprávka, tak tej babke, vieš? Či kto to bol? Úplne mám taký feeling, že... No pretože... Janka a Marienka, tak jak do toho lesa. Hej, že oni zbierajú tie jahodky. Oni neboli úplne akože... To pri zmysloch. A už si tak v polke, prosím ťa. Chvála Bohu. My sa to normálne bavíme. Kakani a pred nami je niekde tam pláž v Litve. To je strašne super. No, Že to iba aspoň budeme kakani. mať spomienky. Akože oni idú naspäť. Hej? No poďme. Do prdela, oni idú naspäť. Ale, To je iba tí chalani. hej. Ok, tak My sa cítim, ako by sme šli ku tej Mariene. daj.
Že, aký smrad tu je. Ono je tu piesok. Hej? Lebo tam bolo na veľké, na tou čistenky hajzlu. A to nebola obyčajná voda, alebo... Ja vidím pláž. To taký strašne logický. Som zadýchaná celkom. Prosím ťa. Si mi dať telefón. Zober si telefón. A chcem urobiť fotku, že Linoil je proste pri mori, chápeš? Hej, nech ja spravím tiež na Dominika. Slej. Oh my goodness! Normálne som taká happy. Napíšte to vymazať ostatných ľudí. OK. Potom môžeš aj mi potom povedať, ak chceš spraviť fotku. Ja vidím more! Mám fotiť? Dobre. Môžem? Dobre, máš ich tam dosť. Lino! Neviem. Chápeš, že to je normálne, že pláž. I love it. Tak ale som strašne happy, pretože ja som dlho už... Prekvapuje ma to, že tu majú hajzle, ktoré nesmrdí. Ja sa cítim, jak neviem kde. Nádherné. Tak to vysypeme, hej. No nie, more. Tu je mušla. Mušla. Tu zoberiem domov. Že z Litvy. Haha. No to sú tak tie mušle. Jednu som našla akože takú celú, hej. Oh my god. Tak ja si zoberiem. Kamo, Dobre, no nádherné. Môžem sa dotknúť toho mora? Dobre! Či bude náhodou studená, hej? Je studená. Oh my goodness! Ja som sa dotkla mora! Prvýkrát, vieš čo, studené? Nech mi nestúpajte na môjho Dominika, hej? Slej. Tam vzadu. Počkaj, to je čo? Ešte... Ste mi to akurát Alicia plus Karin plus ja. Slej. ja som to dala iba straight. SKZ. Ľudia, potrebujeme fotku. Hey, I don't know why it can't foggy for absolutely no reason. It's so foggy that we can't even see all the side. Ale nie je to vlny, akože. Lebo je vietor. Poď. Švedijoje sakė, kad visiškai nėra nieko įdomaus, kas vyksta kelyje, todėl, kaip sako, reikės kažkaip sunku 13 valandų atvairuoti. To som myslela, že áno, tá vyššie. Tak zoberieš. Neviem,
čo to znamená. Že to je krížová cesta, či čo? Ja si prejdem potom tam pešo, či? Asi. Mňa sa nepýtaj. Ale že to je u nich normálne toto, že to je ako tradícia, alebo ako to neviem. Ugdykite savo talentą Šiaulių pirmojoje muzikos mokykloje. To budeme akože celý deň, hej? Hej, typujem. Some structures change some god names, and cross will be okay. Sun, but with cross. And you can see here many. Yeah. Sun. Put to the Siberia. And people coming here to pray, coming from Siberia after 20 years, coming back, my son, my father, and put here the cross. And starting to growing and growing. People coming here with our hopes and desires, желания. And here coming now people from Wedding. Pam pam param, pam pam. No. Свадьбы. Even here help. A girdi Kristapų potvynis, tai toks jausmas, kad pirmą kartą. Nemohla som si zase bol zobrať videokamera, aby som to natočila. A potom keď tak som hovorila, ježiš, to je taký cute. To je zlaté. Ježišovia. Ja budeme ukázať Jared, že je slaj. Vidíš, niekde má taký napad biggie. No, narýchlo. Ale mala som. Však mala. A dopredala si niečo pekného? Áno. Hej. Áno. To je dobré. Wow. Počkajte, idem k vám. To budem rolovať dole. Bum. A sa... A nie, sa nejdem, ale sa to dobre zbehla. Neby tak padali. Gate. Hej, tak poďme bežať. Ahoj! Nepadám gate! Nepadám gate do prdele! Jak fara! Ja som padal po niečo. Inak on je dobrý ten piesok. Ja už som ho nevidela reálne, že rok. A proste... Alic, on je dobrý ten piesok. Ja? Oslej. Ježiši, to je strašne... Ale je to v pohode. Hej? Hej, len Tak nech. Aj v Grécku bývaš. Au! Kamene, au. Kamo, pozri, ja mám opálené ponožky. A fakt je studená. Ja mám to studí! Ja mám opálené ponožky. Ja mám Nah, but do you know why it is? Because they are sandstone. I'll probably buy some spot right there. Of course, if we can. Most likely we can, because he said that there is a restaurant and we can eat here. So. Bonjour! Tu čo dali? Neviem. Ja sa pýtaj. Tak lebo ja ich tam nevidím, tak ako vieš.
Slejka. Proste oni tie deti tancujú, hej. Slej. Máš ten chvost? Normálne teraz vedaš takú, že štericu, hej. A jemu sa otrhol chvost. Hej. Šťastlivo prileteli. Ja asi prvé, čo urobím, idem domov. Spať rovno. Hej. Neviem.